vždy o takomto čase, myslím teda na konci školského roku, a teda, alebo inak môže povedať pred prázdninami, naša téma v televízii a teda so strednou školou bola vždy bazén. Neurobíme výnimku ani teraz, ale ten rozhovor, viem už teraz povedať, že sa bude niesť úplne v inom duchu, pretože viem, že bazén sa tento rok otvárať nebude. Takže prvá a zásadná otázka, prečo? Tak celé, tak ako všetko v dnešnej dobe, je to prioritne o financiách. Myslím, že všetci aj z tvojich divákov, aj všetci z nás si všimli, že za posledný rok nás trošku naučili energie, že nie sú zadarmo, že teda niečo stoja a že tá doba hlavne, teda čo sa týka energií a celkovo cien, je dosť neistá. Takže prioritne je to teda o tých cenách energií a o cenách celkovej prevádzky. Tak ako sme teda s bazénom dopadli minulý rok, musím sa teda priznať, že zo stratou, ktorú znášala škola sama, lebo v konečnom dôsledku sme v tom zostali sami. A môžeme povedať aj, koľko ste teda doplácali? Je to tajné, alebo... Nechcem povedať, že je to tajné, nechcem povedať, že je to tajné, ale nebolo to ani 1000 eur, ale zase neboli to ani desiatky tisíc. Ale skrátka v tisícoch ste doplácali. Bavíme sa o tisícoch, áno. A to spôsobila nárast teda cien, hej, všetkého v podstate, aj energie. V zásade áno. Ono, treba si povedať, že model financovania toho bazéna, našeho celkovo, je založený na tom, že samozrejme je tam vstupné. To vstupné je ale postavené tak nie ako komerčné, ale skôr akoby nejaké sociálne, tým, že v spolupráci s mestom aj naša škola, lebo ja cítim, že sme v Žarnovici a sme tu pre Žarnovičanov a nie teda len pre študentov, ale aj pre širšie okolie. Tak to berieme ako nejakú službu občanom. Tak je nastavené potom vlastne aj to vstupné. My sme minulý rok mali vstupné pre dospelého na úrovni 3,50, pre deti, pre dôchodcov na úrovni 2,50, s tým, že nám samozrejme pomáhalo dotáciou aj mesto. Ale keď sa pozrieme... Ten čas minulý tam zaznel? Zaznel, k tomu sa asi dostaneme, ale ak teda môžem ešte zbilancovať ten minulý rok, tak v zásade na tom vstupnom sa vybralo niekde okolo 5000 eur, čo je tak približne nejakých 1800 návštev. A ak by sme mali ísť na reálne ceny, tak by sme sa so vstupným dostali nie na 3,50, ale niekde okolo 8,50, aby sme pokryli aspoň náklady, a to rátam s tým, že tá návštevnosť by zostala zachovaná. Čo teda asi predpoklad je, že ak by nebolo vstupné 3,50 alebo 8,50, tak tá návštevnosť by išla dole. Celé to kúpalisko je taký hazard, kde je človek strašne odkázaný na počasie v prvom rade, lebo boli roky, kde teda tá návšteva nebola ani takáto. To minuloročné leto bolo ešte také milosrdné, že tých dní, kedy sa dalo kúpať a kedy naozaj bolo slnečno, bolo relatívne dosť. Takže tá návštevnosť bola celkom slušná. Ale aj napriek tomu teda nedokážeme pri tom vstupnom a s dotáciou od mesta pokryť ani tieto náklady. A to rátaš, keby tá dotácia zostala taká ako po minulé roky, hej? To vstupné, teda tak, tá výška. Dotácia na bazén za minulý rok, to je verejne dostupná informácia, bola na úrovni niekde okolo 5000 eur. S tým, že bol taký prísľub ešte, že nejakého dofinancovania ku koncu roka z nejakej rezervy. Ale všetci vieme, čo sa stalo s energiami, a ja sa teda nehnevám ani na vedenie mesta, lebo to nezapríčinilo mesto, ale všetci vieme, v akej neistote sme boli. Všetci správcovia, celá verejná správa, vlastne to, čo sa stalo prioritne s elektrinou a s plynom, tak bolo o tom, že či to mesto vôbec bude schopné ufinancovať svoj chod. Takže v zásade sme zostali s celou tou dlžobou v podstate na našich bedrách. Sami. A žiadali ste na tento rok dotácie, alebo ste už ani nežiadali, že ste vedeli, že v takomto modeli tak či tak nedáte tento rok? Taktože ono, príprava toho bazéna je ako nie týždňová záležitosť. To sa bavíme reálne o 2 mesiacoch, kedy to treba začať chystať. A hlavne sme zostali v neistote, ako to bude ďalej s vývinom cien energií. Takže momentálne môžem povedať, že voda nám ide v podstate raz tak hore a
elektrika zatiaľ sme na spotových cenách, ktoré sa držia, ale už sú také hlasy, že v lete teda tie ceny narastú. Mm-hmm. Takže pri tejto neistote už viem, že prevádzka toho bazéna bude minimálne o tých 20-30% drahšia a hovorím, že nenašiel som odvahu to tento rok otvárať. Mm-hmm. Takže tento Jasne. Rok sme po skúsenostiach z minulého roka nežiadali ani o dotáciu a povedal som si, že tento rok vlastne bazén, kým Určite. Sa tie ceny nejakým spôsobom neustália, neštandardizujú, zatiaľ bazén pokúšať nebudeme. No a máš rozmyslený niekde nejaký model do budúcna, teda že koľko by ste eventuálne od mesta, ja neviem, 6-7 tisíc a že to vstupné by narastlo v úvodovkách len o 2-3 eurá, že by bolo na 5-6 eurách. Takže už pri týchto cenách, ak teda predpokladám, že budúci rok to asi veľmi lepšie nebude, lebo aj teraz sa stále pohrávame s infláciou dvojcifernou, tak rátam, že budúci rok to asi veľmi lepšie nebude ani s cenami energií, ani s cenami vstupov, ani s cenami prác. Takže tam predpokladám, že tá dotácia by nemohla byť na úrovni 5000, ale bavíme sa niekde možno okolo 12-13 tisíc s tým, že samozrejme aj to vstupné zase, ak chceme zachovať charakter toho, že je to trošku aj služba pre občanov, tak samozrejme tak, ako si povedal, možno niekde na úrovni 5 eur. No ja len to porovnávam s čo len okolitými rôznymi kúpaliskami, bazénmi a tak ďalej, kde tam sumy sú dvojciferné a nikto sa nad tým ani nezamýšľa, teda, že vôbec, samozrejme tie služby a teda vybavenosť toho areálu je na inej úrovni, ale teda tu sa stále rozprávame o jednocifernom vstupnom teda čísle. Takže preto sa tak pýtam a preto sa ťa snažím teda dostať k niečomu, že zdvihnúť jednoducho to vstupné, žiadať vyššie. Sponzorov asi ste tiež sa pokúšali, pravdepodobne nie sú, hej, že? Ako sponzori, ono aj tento rok, vlastne tým, že ten bazén zostane zatvorený, lebo ono sa to nejak tak bere ako automatika, pomaly ako naša povinnosť, že keď tu ten bazén je, tak v podstate ho prevádzkovať musíme. Nikto nevidí, čo je za tým, že tu chlapi ťahajú nočné, poobedné, že je s tým kopec starostí, že riaditeľ nespáva, riaditeľ pozerá doma na kamere, koľko je tam ľudí, riaditeľ sleduje, aké bude počasie, hej, riaditeľ čaká, aký príde výsledok z hygieny, aký bude rozbor vody a tak ďalej, hej, takže to sa všetko berie akoby ako nejaká samozrejmosť a automatika a to sú veci, že ktoré my do tých nákladov ani plne nepremietame, že naši ľudia tu majú odohrobené kopec hodín, ktoré v podstate akoby ani radšej nevyčísľujem finančne. Takže hovorím, že na jednej strane sa to bralo ako nejaká automatika, že ten bazén tu je a je našou asi povinnosťou, alebo je štandardné, že to prevádzkujeme. Ale hovorím, v tej neistote, ktorá je, tak ja tiež si nezavesím na krk 15 tisícovú dlžobu, lebo ja zase som si vedomý, že každých 1000 eur, ktoré vykážem ako stratu, som v podstate ukradol našim deťom a našim žiakom, kde môžeme investovať viacej do tej školy, do nových technológií, do aktivít pre tie decká a stále sme prioritne škola. Hej. Ja to si aj tak beriem ako najväčšiu povinnosť, vytvorím tým deťom zázemie pre vzdelávanie a zázemie také, aby robili na nových veciach, aby robili s modernými technológiami. Takže stále to je priorita číslo jedna pre nás a samozrejme takéto aktivity nie len pre našich žiakov, ale aj pre verejnosť. Budem rád, keď sa robiť budú a keď sa budú robiť zmysluplne. Ale nie na úkor. Ale nie na úkor žiakov. No a ako vyzerá, že už aj tie ohlasy trošku, že ten bazén tento rok nebude, tak sú aj od verejnosti, ale už trošku sa potom začali pokúkávať aj firmy, lebo v Žarnovici sú aj väčšie firmy. Aj sme vždy teda nejakým spôsobom im umožňovali v rámci spolupráce nejaký benefit, nejaký voľný vstup a tak ďalej, tak už aj tie firmy prišla taká úvaha, či by sa nedalo nájsť možno v spolupráci s nimi aj nejaký systém financovania. Lebo on, kým tie veci fungujú a kým to tá škola potrebu. Potiahne, tak sú akoby všetci spokojní, ale ako náhle to prestane fungovať, tak už potom sa každý zamýšľa nad tým a hľadá sa vinník, čo viem, že samozrejme, akože asi tá veľká kritika padne z veľkej miery na moju hlavu,
Ale hovorím, situácia je taká, aká je. Ale možno nám tento rok dáva príležitosť na to, aby sme sa trošku zamysleli nad tým, aj my, samozrejme mesto, možno aj tie firmy, ktoré tu nejakým spôsobom sa podieľajú na tom spoločnom živote, aby sme našli teda funkčný model, ako ten bazén prevádzkovať ďalej. Mm-hmm. Ja sa priznám, že ja mám spracovaný projekt na bazén, kde je plánovaná investícia radovo okolo 180 000. Tie výzvy budú a ten bazén potrebuje jednoducho investíciu, aj čo sa týka technológií, aj čo sa týka zázemia, aj čo sa týka nejakého posedenia vonku, detského bazéna a tak ďalej. S tým, že to je moja predstava, naozaj naliať tam možno 170-180 000, urobiť z toho pekné, dôstojné miesto, ale v prvom rade musím vedieť ja, že nebude stať elektrika 500 eur za megawatt, lebo ja ako náhle vstupujem do projektu, zaručujem sa, že 5 rokov ten projekt vlastne bude udržateľný, čo som si minulý rok teda nevedel žiadnym spôsobom nejak zagarantovať. Takže v podstate ísť do toho, že zoberiem dotáciu 200 000 a potom o rok zistím, že sa to finančne nedá utiahnuť nejako. A vracať to? A potom ich budem vracať. Dobre, keď opomenieme tieto finančné problémy, my sme sa roky predtým rozprávali aj o nejakých vašich technických problémoch, o nejakých čerpadlách, o nejakých tryskách a tečení toho bazéna, pretože už má svojich 20-30 rokov, hej, za sebou. Toto je už opravené, teda už ste to v minulosti opravili, alebo to práve čaká na tú veľkú? Čiastočne, no ono sú to všetko veci, že my ak ideme na hrane s tými financiami, tak ako minulý rok nám odišlo čerpadlo uprostred sezóny, kde nové čerpadlo stálo 1900 eur, takže zase, hej, ďalšia strata, ktorá sa pripočíta na náš vrub. A v podstate áno, investovalo sa do technológie rádovo okolo 25 000, tak aby tam bolo automatické namiešavanie vlastne tej chémie, aby teda parametre tej vody boli vhodné na kúpanie. Kupovali sa nové čerpadla, aj napriek tomu teda jedno už po tom, čo nejaké roky to možno aj stálo kvôli korone, tak vlastne odišlo. Vždy je to technika, sú to čerpadlá, ktoré idú v podstate 24 hodín celé leto. Takže stane sa, áno, odíde. Otázne je telo bazéna. V rámci toho projektu, o ktorom som hovoril, pripravovaného, tam je kompletná prerábka vlastne prívodu vody, odtoku vody, prepadov a aj tela bazénu. Takže vlastne tie pôvodné trysky, ktoré boli, by sa zablendovali a na dne bazéna by sa urobili vlastne nové. Takže ráta sa s tým. Ten projekt je komplexnejší, čo sa týka šatní, veciek, vybudovanie takého malého detského pre tie najmenšie deti bazénika, rekonštrukcia tohoto tela bazéna aj s technológiou a vybudovanie vlastne v zadnej časti posedenia aj s bufetom, tak aby sa tam dalo aj nejak kultúrne, normálne, pekne v tom prostredí posedieť, občerstviť. Dobre, na záver, možno by bolo dobré pre tých ľudí a tú širokú verejnosť a v tomto zmysle laickú verejnosť, lebo nevidia sem do tejto inštitúcie, teda myslím do školy, povedať a vysvetliť, na čo vy vlastne používate ten bazén, na čo je v škole bazén, lebo tí ľudia si môžu vysvetľovať, že však majú bazén, používajú a my ako verejnosť, mesto sa len zväzie popri, takže prečo by mali, takže na čo vy vlastne používate ten bazén ako škola? No ten bazén tu bol postavený v 80. rokoch, to si ešte ty pamätáš, že teda sa zrušili volejbalové ihriska a teda prišlo rozhodnutie, že tam sa postaví bazén. Prioritne to bolo teda kvôli tomu, že požiarná bezpečnosť, takže akoby nejaká nádrž a oficiálne tak je doteraz aj tú funkciu z časti plní ako nádrž, teda kvôli nejakej hasiacej technike v prípade požiaru. A inak ten bazén my využívame ako iba sporadicky, hej, to, že už v dnešnej dobe, tak ako možno 15-20 rokov dozadu si škola dovolila, že len pre našich študentov sa ten bazén vlastne napustil a deti tu tie posledné týždne nejakým spôsobom si ten bazén užili a možno sa ani neotvorila sezóna, to je už dnes čistá utopia, lebo bavíme sa o 10 000 skutočne, že na to, aby som si ja napustil bazén pre svoje potreby, na to skutočne, že momentálne nemáme
aj peniaze. Jasne. Takže pre mňa a ako pre školu, čiže ten bazén... Nepotrebný, hej? Ten bazén nie je to ako učebná pomôcka, že by ste to, že máte tú, ja neviem, športovú triedu a teraz nie. Využívate to. Hej, skrátka nepotrebujete to, aby to verejnosť teda pochopila. No je to pre nás starosť, iba starosť, hej, v podstate. Na druhej strane niečo, čo ma akoby veľmi mrzí, hej, že už raz, keď to tu tí naši otcovia dokázali vybudovať, tak je aj mojou úlohou to nejak udržiavať, zveľaďovať a hlavne, aby to slúžilo ľuďom. A vždy, ak teda otvoríme tú ďalšiu sezónu letnú a tie ďalšie sezóny letné, tak budem hľadať vlastne akoby model, ktorý bude pre tých ľudí. Tak, aby ja som na tom nevykazoval nejaké veľké zisky, tak aby sme dokázali vlastne ustať tú prevádzku, ale tak, aby to bolo stále aj v takých cenových reláciách, že si to bežný človek zo Žarnovice vie užiť, lebo dnes, ak sa vybere niekam do Bešeňovej alebo neviem kam, matka s otcom a s dvomi deťmi, tak tam nehajú v podstate pol výplaty jedného rodiča. Ano. A tým deťom to chýba. Určite. No tak si teda držme palce, aby toto bola posledná zatvorená sezóna od budúceho roku, že dúfajme, že sa to vyrieši od sponzorov mesta až po zníženie energie a podobne. Tak, držme si palce hlavne, aby tie energie sa nejakým spôsobom zastabilizovali, aby sme vedeli, na čom sme, aby sme vedeli, na čom cez to leto budeme a potom sa vieme vlastne baviť aj s ostatnými aktérmi, čo vlastne od toho chceme a aký ten model financovania by bol asi najvhodnejší. Tak, a ja ďakujem za tieto informácie. Ďakujem aj ja.